Milovaní bratia a sestry, všetci patríme do Božej rodiny, sme postavení na základe apoštolov a prorokov a hlavným uholným kameňom je sám Ježiš Kristus. V ňom celá stavba pevne rastie v svätý chrám Pánovi. Stojíme tu pred budovou, ktorá svojimi základmi a zmyslom svojho jestvovania má tiež slúžiť na chválu a slávu Bohu. Bude v nej prebývať Boží služobník kňaz, plniť si svoje pastoračné povinnosti i venovať čas odpočinku. Budú sa tu tiež konať rôzne náboženské podujatia i modlitbové stretnutie. Preto svojimi modlitbami teraz poprosme dobrotivého Otca, aby milostivo zliadol na toto stavebné dielo, aby to, čo sa touto stavbou začalo, sa raz v nebeskom kráľovstve dokonalo pred Pánovou tvárou v jeho večnej prítomnosti. Modlíme sa. Drahí bratia a sestry, Božie diela sú dokonalé a veľké je všetko, čo vykonal na zemi. Prosme ho, aby zliadoli na toto ľudské dielo, aby mohlo aj ono pomôcť šíriť Božie slovo všetkým ľuďom dobrej vôle. Bože Otče, veľké a obdivuhodné sú Tvoje skutky. Daj, aby táto stavba, ktorú dnes požehnávame, pomáhala k úprimnému a radostnému prežívaniu našej viery. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Otče, Ty si Boh všemohúci, rozniecuj v obyvateľoch i návštevníkoch tejto budovy lásku k všetkým svojim blížnym a k Tvojej cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, Tvoje cesty sú spravodlivé a správne. Veď mysle i srdcia všetkých, ktorí sa pričinili o stavbu tejto farskej budovy, aby ľudská vďaka, ktorú im preukazujeme, neprevýšila vďaku, ktorú spoločne vzdávame Tebe. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, všetci chceme oslavovať Tvoje meno. Príď nám na pomoc, keď budeme zápasiť so slabosťami a bojovať za záchranu svojho svedomia a stavby svojho života. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, Tvoje milosrdenstvo je nekonečné. Odmen všetkých dobrodincov tejto novej farskej budovy, ktorí duchovnými a materiálnymi obetami prispeli k jej vzniku hojným nebeským i pozemským požehnaním. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, Ty jediný si svätý, ukazuj nám správny smer, ako prísť k večnej svetosti a k prebývaniu v Tvojej večnej blaženosti. Prosíme ťa, vyslíš nás. A teraz spoločne prosme všemohúceho Boha Otca modlitbou, ktorú nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neved nás do kušenia, ale zbav nás zlého. Poprosme o pomoc aj Pannu Máriu. Zdravá si, Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Velebíme ťa, Bože, a vzdávame Ti vďaky, že si nás prostredníctvom sviatosti krstu spojil s Kristom, pravým viničom, a pripojil si nás k členom svojho vyvoleného ľudu, ktorým je cirkev. Ty, večný pastier, dávaš svojmu kresťanskému ľudu skrze ruky svojich služobníkov neoceniteľné poklady evanjelia a Eucharistie, ktoré sú oporou budovania každého spoločenstva. Daj, aby sme v škole Tvojho Syna rástli v spoločenstve viery, nádeje a lásky, aby sme sa stali kvasom, ktorý prekvasí celé ľudstvo. Požehnaj túto budovu, ktorá bude slúžiť farnosti Chynorany, a daj, aby sa stala miestom stretnutia medzi blízkymi i ďalekými, centrom podpory každého ušľachtilého rozvoja medzi ľuďmi. Pomáhaj nám prinášať do každého prostredia, do každej oblasti života oživujúcu silu Tvojho ducha, zhromaždi tu strápených a nezvestných do jedinej rodiny uzmierených v Tvojej láske, skrze Krista, nášho Pána. Amen.